Môže byť pravda to, čo hovorím. Mamička moja, to do... Už ničomu neveríte. Najprv sa Kamelia robila mŕtvou, potom stratila pamäť. Quasimodo. Bezvedomý. Celkom úprimne, už ma nič neprekvapí. Poradne daj. Ty si písal správu, Dodo. A do. Neviem, ako ešte. Na tom nepísal správu. Čo nemáš kredit? Na telefóne. Si horšia ode mňa už. Ja ani jeden doma. Celý dom mi vypisuje, nemohla som odpísať. Som znova vonku a do tej liečebne sa už nemusím vrátiť. Šakalaka. Šakalaka tu je. Do to dneska zacváka. Teraz budeme bývať zasa spolu, áno? Prepáč mi, ale radšej budem inde. A čo držíte piče, nehovoríte nič. A či to je brdý kokot? Tak ma nezatý brucho jedno veľké, no. Tak chceš volať, alebo čo? Bola ku mne veľmi krutá. Fakrč.